Ahojte, vítam vás opäť u mňa na kanáli Tinka Crochet a dnes vám chcem ukázať, ako sa háčkuje magický kruh, alebo do magického kruhu, ako sa háčkuje, alebo magic ring to ešte volajú. Robia sa to väčšinou také veci, ktoré potrebujete mať okrúhle. Tu je taká kabelka menšia, takže vlastne tento tu na magický kruh potrebujeme začať. Prípadne sa robia nejaké, keď robíte hráčky, tak nejaká hlavička, tiež sa začína všetko do magického kruhu. Alebo väčšina vecí začína takto magický kruh. Najskôr vám to ukážem z tejto tu na tenkej priadze, z takejto bavlnenej. Používam háčik 3,5 mm. Zo začiatku si kľudne zoberte aj väčší háčik, aby ste videli. Teraz nechám si tento svoj. Takže magický kruh. Začíname takto. Necháme si troška dlhšiu niť. Neviem koľko. Radšej si to nechajte dlhšiu ako kratšiu. Pridržíme si niť. Z vnútornej strany si pridržíme pekne nitku alebo vlnu. A otočíme si okolo 2 prstov. Spredu máme prekríženú niť. Vzadu máme rovno nitky. Rovnobežne. Ešte raz. Vpredu máme prekríženú niť. Vzadu máme rovno tú niť, s ktorou háčkujeme. Vpredu sa prekríži. Vzadu máme rovno. A teraz už len berieme háčik. Popod prednú niť. Popod prvú niť ťaháme zadnú. Pekne si ju vytiahneme. A tu vlastne tá niť, čo mi nasleduje, spravíme takéto očko. Akoby pevné očko. Pretiahneme cez to. Vlastne tu už máme také pevné oko. Tak toto nejak vyzerá. Teraz si to pridržíme. Toto je ten magický kruh, ktorý si pridržíme. A ideme používať tú nitku, vlastne háčkovaciu našu niť. Ideme používať. A do tohto kruhu držíme si nitky, takto ako vidíte na videu. A do tohto kruhu už ideme dávať krátke stĺpiky. Začínajú sa buď na 6 krátkych stĺpikov, na 8 krátkych stĺpikov, na 12, 14 rôznych, podľa rôznych projektov. Ja vám začnem tu na 8, aby ste videli. Čiže tu už len ideme krátky stĺpik. Klasický krátky stĺpik. Tu máme jeden krátky stĺpik, vidíme to. Jedno reťazkové očko sa nám spravilo. Druhý krátky stĺpik. Nechávam také väčšie, aby ste videli. Tretí krátky stĺpik. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Máme 8 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 krátkych stĺpikov v tom magickom kruhu. A teraz už len túto nitku, ktorú sme si nechali, tú dlhšiu nitku, pekne ťaháme. A ono sa nám takto pekne uzatvorí tento kruh. A máme magický kruh. Takto sa nám pekne uzatvoril. Toto je magický kruh. Keď robíte do špirály, alebo je v návode, že sa robí do špirály, tak sa pokračuje pekne krásne v týchto horných očkách. Cez tie horné očká sa klasicky pokračuje. Ukážem vám, ako do špirálky pokračujeme klasicky cez toto očka. Sa pokračuje. Ak robíme do kruhu, čiže kruh sa uzatvorí a pokračuje sa ďalej, tak v tomto tu na prvom očku spravíme len pevné oko. Mám pevné očko. Toto je pevné očko. Ešte raz to pevné očko vám ukážem. V tom prvom očku len cez to prvé očko vyťahneme niť a ešte aj cez to druhé očko vyťahneme niť. To je vlastne pevné očko. Takto sa ide do kruhu. Takže máme magický kruh.
takto robím magický kruh z tejto tenkej vlny. Potom je ešte jeden spôsob. Ukážem vám to na tenkej vlne a potom vám vysvetlím, prečo sa to robí na hrubšej. Existujú takéto tuná a taká huňata. Toto je Himalaya Dolphin Baby sa volá táto priadza. A táto priadza, takto vychádzajú z nej takéto chlopky. A keď stiahujete magický kruh, môže sa stať, že sa to zasekuje. Dosť ťažko to ide, potom sa takto trhá, nie je to pekné. Čiže tam robím ináč, tento magický kruh. Je to oveľa jednoduchšie a kľudne môžete ten spôsob využívať aj pri tejto bavlnenej priadzi, ak vám bude jednoduchší. Tamto vlastne začneme ako reťazku. Ako reťazku spravíme si takéto toto základné očko, to je klasické. Spravíme si takúto reťazku z 2 očiek, len 2 očka. Jedno, druhé očko, máme 2 očka. A vlastne do tohoto prvého, to asi nie je veľmi dobre vidieť, tak viete čo, ja vezmem ten väčší háčik, čo mám tu nachystaný. Spravím to také väčšie pre vás. Takže nechám aj to prvé očko také väčšie. Jedno očko, druhé reťazkové. Máme 2 reťazkové. Prvé reťazkové očko, vidíme. Druhé reťazkové očko, vidíme. A vlastne len do toho druhého reťazkového očka od háčika, tak tu ideme spraviť 8 krátkych stĺpikov. Tak ako sme robili predtým do celého toho kruhu, teraz robíme do toho druhého 8 krátkych stĺpikov. Máme 1 krátky stĺpik, druhý krátky stĺpik, 3, 4, čiže takto pekne sa nám robí do kruhu, 5, 6, 7 a 8. Máme tu na 8, 1, 2, 3, 4, 6, 7. Tu je 8 krátky stĺpik. Robila som to takýmto väčším háčikom, že by ste videli. Ináč dá sa to ešte potom troška stiahnuť. Ale z tejto priace sa robí s menším háčikom, aby tam nebola samozrejme taká veľká diera. To bolo len pre ukážku. S týmto tu háčikom, 4,5 mm, pracujem s touto hrubou priadzou, huňatou priadzou. A tu sa robí, toto hneď nebude také viditeľné. Takže tu vám ukážem. Jedno očko, druhé reťazkové očko, do toho druhého reťazkového očka, toho druhého reťazkového očka od háčika, tak do toho 1, 2, stále si to tak nájdeme, 3, 4, 5, dajme tomu 6. Vidíte, že tu na tá dierka nie je vidieť. Na tú dierku nevidíte. Takže toto je jednoduchý magický kruh. Dúfam, že som vám pomohla a teším sa opäť na budúce. Ahojte.